Přátelé. Připravený na odlet? Áno! Připravený? Připravený. Teuško? Asi. Vyboskaval? Kde ja mám napas toto? Připoutejte se a nekušte. Sme nabalení ako rumunskí cestovatelia za pracou do Nemecka. Ja som dneska bola. My sme boli v Miška, je ešte taký rumunský typ. My sme boli v Carrefoure v DMK nakúpiť. Tři, 2, 1, ideš, klapka 23, heliový balón. Jo. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Teo, ty čo robíš? Přátelé, vyrážame. Na Telgart! Si dať koláčik a kavičku. Kde ideme, Teuško? Kde ideme? Poď, kde ideme. Šikni. Šikni. Niekedy po svojom.
Bože, aká tu je vôňa. Teo, poďme, napíš sa. Teo, skús mu povedať ty. Napíš sa. Napíš sa, Teoško, napíš sa. Pi. Nechce. Napíš sa, poďme, pi, Teo. A okej, bol som. Přátelé, vítame vás na lúke plnú svišťov. Zobrali sme si krokodila, ktorý chce všetky uloviť. Teoško. Takže musíme na neho dávať pozor. Čau, ňufák. Teo. Ježiš, sú pri Sabinke. Idem za nimi. Dívaj, tuto je jeden. Očem. Zeruj, to jedla. Papu. Ty Krásne. Takže přátelé, končíme náš cestovateľský vlog z Telgartu. Slečna je spokojná. Musíme sa rozlúčiť do toho videa. Pošťatá. Slečna je pošťatá, ale to nevadí. Jasné. Takže odber, like, koment, přátelé, a vidíme sa na ďalšej ceste, neceste. Čaute.